Emma, Max, Frank. Potrebuješ postrčiť. A Fej. Nebuď taký strachopút. Hej, nie som strachopút. Maj viac odvahy a nebudú ťa biť. Neby svojho brata. Fej, kopanie si nespomínala. Obyčajná rodina. Chcete sa vyhnúť vyhodeniu? So svojimi malými problémami. Vieš, aký dnes nie je deň, Šajen? Tvoj deň? Presne tak. Až do dnes. Haló? Je tam upíri sme my? Ten obchod s kostýmami? Tu je Dracula. Trapko. Ticho! No jasné, Dracula. Premeníš mi túto ženu na upíra. Bude fungovať len, ak ona byť nešťastná. Baba Jaga ti rada pomôcť. Myslím si, že sme svedkami skutočnej mágie. Čo sa mi to stalo? Som chlpatý, všade. Ocko? Ale začali problémy. To je otec. Celkom nové. Som škaredá bosorka. Chcela by si byť radšej nešťastná. Len keď šťastný byť spolu, stať sa znova ľuďmi. Vyzerám ako 3000-ročná pašírka a otec ako gigantický prdiaci hlupák. Príšerákovci. Viem, to nie je nič nové. Už čoskoro vo vašom kine.